Pozeráme sa na turnerov slávny obraz Dášť, para a rýchlosť. Veľká západná železnica, datovaný do roku 1844. Do doby, keď železnica krížovala britskú krajinu. Išlo o celkom nový spôsob cestovania a spojenie miest a ľudí. Dramaticky to zmenilo nielen krajinu, ale aj spoločnosť. Železnica bola pravdepodobne najsilnejším symbolom industrializácie. Turner zachytáva dojem rýchlosti vlaku blížiaceho sa k nám, do neho bijúci dážď a most. Skoro cítim ten dážď a počujem zvuk idúceho vlaku. Vagóny boli v tom čase otvorené, takže toto všetko ľudia sami zažívali. Zamyslíme sa nad tým, aký význam mala rýchlosť vlaku. Samozrejme, vlaky sa v roku 1844 nepohybovali tak rýchlo ako dnes. Ale teda zvážme rýchlosť, ako ľudia cestovali do tej doby. Ľudia chodili buď pešo, alebo išli na koni a keď mali šťastie, išli v koči a mohli tak ísť možno o trochu rýchlejšie, ale nepatrne rýchlejšie, čo znamená, že mohli ísť rýchlosťou okolo 24 km za hodinu. Prvýkrát v histórii sa však ľudia začali prepravovať strojom. Myslím, že z dnešného pohľadu je pre nás ťažké si predstaviť radikálno železnice a jej dopad na krajinu. Z časti je obraz aj akousi nostalgiou po už neexistujúcom vedomie mohutnej, hlučnej, železnej príšery idúcej krajinou, obklopenou poľnohospodárskymi poľami, na ktoré nás Turner upozorňuje farmármi zobrazenými na pravom okraji obrazu. Pri pohľade na krajinu si môžeme uvedomiť kontrast medzi starým vidieckým anglickom a tým novým priemyselným. Vľavo vidíme starý kamenný most, vpravo je zachytený moderný priemyselný most Stehal, ktorý slúži železnici. Nejde však iba o tému samotnú, ale aj o spôsob, ako ju Turner namaloval. O atmosféru, ktorú s ním spájame. Zlatú, modrú a hnedú farebnosť, nanášanie farieb v silných vrstvách pomocou špachtle, ťahy, ktoré sa zhusťujú smerom do stredu maľby a v pravohore. Obraz je tak abstraktný, že je jeho veľká časť v skutočnosti nečitateľná. A to sa týka samotných detailov i celkovej atmosféry. Tri štvrtiny obrazu nie sú nič iné ako variácie farieb, tónov oblohy, atmosféry dažďa a spôsobom, akým dážď vytvára jednotu a rozpúšťa akýkoľvek ostrý tvar. Žiadne jasné vysvetľovanie tvarov. Jediné, čo naozaj vystupuje a je čitateľné, je čierny komín vlaku. Áno, iba ten komín. Zvyšok vlaku sa v obraze takmer stráca a rozplýva. Kontrast medzi priemyselnou silou človeka a prírodou zvláštne zobrazuje uháňajúci vlak a malý králik v pravom dolnom rohu, ktorý zdá sa skáče preč tak rýchlo, ako len môže. Králik je samozrejme symbolom rýchlosti, Pripomína nám, že práve sila farby s nami komunikuje viac než samotná téma. Obrazy naozaj o textúrach a farbách, rozostrení tvarov, znázorňuje predstavu dažďa, atmosféru rýchlosti a zvuku. Keby bol obraz navaľovaný iným spôsobom, bol by pravdepodobne o niečom úplne inom. Táto maľba je obrazom industrializácie, obrazom sily nových vecí, sily vlaku. Je to maľba o akte maľovania ako takom. Je o zobrazení komplexného a veľmi krehkého vzťahu medzi človekom a prírodou. Turner tu dokázal zachytiť tóny a tvarby tak abstraktným spôsobom, ktorý je pre toto obdobie neuveriteľne odvážny. Naozaj je, v mnohých ohľadoch sa podobá abstrakcii 20. storočia.